Milí diváci, nachádzame sa na škole Dlhé Hony 1 v Trenčíne. Chcela by som sa predstaviť, takže volám sa Marína Hantáková, som žiačkou 5. C triedy, rada si čítam, rada som vonku a rada moderujem túto televíziu. Už mám za sebou 4 reportáže, toto je moja 5. A teraz by som chcela uviesť tanec detí z našej školy, z krúžku Zumby a pod vedením pani učiteľky Drgovej a dúfam, že sa vám ten tanec bude páčiť.